Takže ahoj, zdraví vás Puky zo Sunfly Studia a vlastně som vám chcel ukázať hru s názvom Alien Swarm. Je to koridorová strieľačka, je to voľne na stiahnutie na Steame, zadarmo, nech neplatíte. Proste zabíjate zombíkov a tak ďalej, prechádzate rôzne levely. A je to vlastne viac tímová strieľačka ako taká sama o sebe. Neviem ešte, čo by som povedal o tej hre. Si môžeme vyskúšať. Podľa mňa sa tvorcom tejto hry dosť podarila. Si myslím teda. Tak načítaj sa. Je to aj po multiplayeri. Si to môžete zahrať s kamarátmi. Ale keďže teraz nemám s kým hrať, tak si zahrám aj single player. Si môžete vybrať rôzne ako rasy, napríklad technika, healera, tohto rotačníka, alebo tohto ofika. Ja si vyberiem napríklad tohto. A tu si môžete vybrať zbrane, aké chcete. Ja mám zatiaľ iba tieto. Ostatné nemám odloknuté. Čo si vyberiem? Tento. Toto si nechám. Tak fajn. Start. Vlastne je to pohľad zhora. A tu ste tým, ako ste tu štyria. Vy vedete, ako kde majú ísť. Teraz môže kdekoľvek vybehnúť nejaký ten zombík alebo... Aha, tu. Zdravím, zabijete, ničite. Aha, to zavolá technika. Tak. Šišmaria. To dosral, starý. To dosral. No, hurá. Mapku. Ideme tady o to. Zozadu. Ešte jeden.
Tady mám iba 200 nábojov. Som ťa zachránil, ty šmejde. Teda tu. Aha. Okej, poďte. Lol. No, čo už. No, takže takto tá hra nejak vyzerá. Takto. Dali by sme si ešte jeden level, alebo... Tak druhý diel by sme si už natočili nejaký iný level, lebo vidím, že tu nám musím ten level najskôr prejsť a to by to video už asi bolo moc dlhé. Nechcem ho moc teda predlžovať zbytočne nejak. Tak ak vám to nejak pomohlo, alebo ak sa vám to páčilo, tak lajkujte, odoberajte kanál Sunfly Studio. Budeme veľmi radi a veľmi šťastní, ak budeme mať nejakých tých odoberateľov, lajkov samozrejme, počet tých videí bude respektíve aj stúpať. Tak fajn, už neviem, čo by som povedal. Tak fajn, dúfam, že sa vám to ľúbilo teda. A... Tak zdar do ďalšieho videa. Čus.